Dobrý deň, tak zase ma tu môžete vidieť pri snímaní ďalšieho videa a dneska si urobíme ochutnávku tohoto tu brumíka. Brumík s príchuťou jahody a banán. Teda, no jahody a banán, takže ideme to ochutnať. Takto to vyzerá. Ja keď toho brumíka jedávam, tak rád mu takto najprv amputujem končatiny, aby to bolo takto. No. Ako je to dobré, ľudia. Pokiaľ máte radi brumíka alebo také veci, tak sa to rozhodne vyplatí kúpiť, hej. To, čo vám hovorím teraz. Tak fakt je to dobré, ľudia. Takže to kúpte. Vyplatí sa to kúpiť. Pochybujem, že by to niekomu nechutilo, pretože brumík proste to chutí každému. Akože naozaj každému. V podstate. Je to top! Ľudia. Zajtra bude ďalšia ochutnávka. Uvidíme čoho. Môžete tak napísať do komentáru. Tešilo ma s vami obchodovať.